Dnes sme sa vám rozhodli ukázať, ako sa kukuričný škrob zmiešaný s tolikom zmení na neniutonovskú kvapalinu. To preto, lebo sa jeho viskozita mení a pri tlaku stvrdne. Na tento experiment budeme potrebovať kukuričný alebo zemiakový škrob, tonik, plastovú alebo sklenú nádobu a vodičku. Na dotopenie môžeme použiť potravinárske farbidlo. Začneme tým, že do nádoby si nasypeme trochu škrobu. Tonik primiešavame, kým nám nezačne vznikať hmota podobná slizu. Primiešaný látka lyžicu nechce pustiť a pritom je to tekutina. V prípade, že na hmotu vyvinieme väčší tlak, stvrdne. Tekutinu si môžeme nabrať do rúk a bez problémov z nej vyrobiť guličku. Ako náhle však prestaneme poracovať, zmení sa na slizu. Tento pokus je skutočne veľmi zábavný a doma si ho môže vyrobiť skutočne ktokoľvek. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na vás na budúce. Dovidenia.